Tak a som tu opäť ja, Marek Baláš z Handlovej. Vážení spoluobčania, po nejakých 2 hodinkách vám ukážem teraz, pozrite sa na tú vodu, ktorú som predtým vám ukazoval, že bola úplne čierna, aj v porovnaní s tou okolitou trávou. A teraz sa pozrite, toto je bežná vodička, ktorá tadiaľto tečie, je po daždi a je takto nádherne čistá teraz. Skrátka iba dažďová. Prestali bane Handlová púšťať po opratom uhlí ten kal do tejto vody. A takto sa vidíte pekne zmenila. Toto je už len dažďová voda, úplne bežná, ktorá teda nie je ani škodná. Posielam to a ukazujem len na dôkaz toho, že aký je to veľký rozdiel, aby ste si to mohli porovnať.